Vážené pani poslankyne, pani poslanci, kolegyne, kolegovia, otváram dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva Byči, ktoré bolo zvolané podľa paragrafu 12 odsek 1 zákona číslo 369 zbierky v obecnom zriadení. Pozvaní boli všetci poslanci Mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že je prítomných 15 z 18 poslancov, čím je zastupiteľstvo uznášania schopné. Ospravedlnení sú pani poslankyňa Rybáriková a pán poslanec Kozák. Pán Šušelík informoval, že príde neskôr. Takže dnešné zastupiteľstvo sa bude riadiť programom, ktorý ste obdržali v pozvánke, takže v zmysle procedúry budeme hlasovať najskôr o tomto. Takže dávam hlasovať, kto je za to, aby sa dnešná schôdza riadila programom, ktorý ste dostali v pozvánke. Kto je za? Jednomyselne, ďakujem pekne. Má niekto návrh na zmenu programu? Pokiaľ nikto, takže ja tak učiním. Na základe žiadosti pána Mudrého dávam návrh, aby sme z dnešného programu stiahli bod číslo 21. Nemohol sa zúčastniť. Požiadal teda ma, aby sme tento bod stiahli z programu tým, že teda ako slúbil, že by prišiel tie veci tomu bližšie povedať. Takže ja predkladám túto jeho žiadosť na to, aby sme teda bod číslo 21 stiahli. V zmysle rokovacieho programu poriadku budeme teda hlasovať o tom, aby sme bod číslo 21 stiahli z dnešného rokovania. Čiže dávam hlasovať, kto je za. Čiže jednomyselne, ďakujem pekne. Pokračujeme vo povinných veciach. Za overovateľ zápisnice navrhujem pána Martina Gajdošika a pani inžierku Gabrielu Gašparíkovú. Má niekto návrh na zmenu, doplnenie? Pokiaľ nikto, hlasujeme, kto je za to, aby overovateľ zápisnice bol pán Gajdošik a pani Gašparíková. Jednomyselne, ďakujem pekne. Návrhová komisia. Navrhujeme zložení pán Babušik ako predseda komisie, pán Dudoň a pán Martin Gajdošik ako členovia. Má niekto návrh na zmenu alebo doplnenie? Pokiaľ nikto, dávam hlasovať, kto je za to, aby návrhová komisia pracovala zložení pán Babušik ako predseda a pán Dudoň a Gajdošik ako členovia. Opäť jednomyselne. A za zapisovateľku určujem pani Máriu Kučiarovú. Takže toľko povinné veci. Ideme teda k programu. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, takže prešli sme komisiami Mestskou radou, takže pevne verím, že to zvládneme. Nemalo by tu byť nič také závažné, ale prejdeme k jednotlivým bodom. Takže ideme k prvom bodu. Sú to materiály predložené hlavnou kontrolórkou mesta Byča. Je to uznesenie číslo 1 z roku 2025. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie poprvé správu o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Byča za rok 2024, po druhé správu o výsledku kontroly číslo 8 z roku 2024, kontrola uzatvárania a využívania dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru v meste Byča, po tretie správu o výsledku kontroly číslo 1 z roku 2025, kontrola prevodov nehnuteľného majetku mesta Byča za rok 2024, a po štvrté správu o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva Byči prijatých dňa 27.11.24 a 13.12.24. Otváram diskusiu tomuto bodu prvému. Pokiaľ nikto, uzatváram túto možnosť, poprosím sa, aby sme sa prezentovali. A hlasujeme. Zahlasovalo všetkých 15 prítomných poslancov, takže uznesenie číslo 1 z roku 25 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 2, zmena rozpočtu mesta Byča, rozpočtové opatrenie číslo 4 roku /2024/Z 31.12.24 v zmysle paragrafu 21 odsek 1 zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Byča. Uznesenie číslo 2.
Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zmenu rozpočtu mesta Byča rozpočtovým opatrením číslo 4 z roku 2024/Z 31.12.2024 v zmysle paragrafu 21 odsek 1 zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Byča. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, ukončujem túto možnosť, prezentujeme sa. A hlasujeme. Opäť za 15 poslancov konštatujem, že uznesenie číslo 2 z roku 25 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Tretia povinná časť schvaľovania zmeny rozpočtu sa týka zmeny opatrením číslo 4 z roku 24/SK k 31.12.24 v zmysle ustanovení smernice o postupe a zaraďovaní prostriedkov zo štátneho rozpočtu a prostriedkov z Európskej únie a iných účelov poskytnutých prostriedkov do rozpočtu mesta. Takže je to uznesenie číslo 3. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zmenu rozpočtu mesta Byča rozpočtovým opatrením číslo 4 z roku 24/S k 31.12.2024 v zmysle ustanovení smernice o postupe a zaraďovaní prostriedkov zo štátneho rozpočtu a prostriedkov z Európskej únie a iných účelov poskytnutých prostriedkov do rozpočtu mesta Byča. Aj tento bod bol prerokovaný, berieme ho na vedomie, takže otváram diskusiu, ak by sa chcel niekto spýtať, upresniť. Pokiaľ nikto, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 3 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Ideme k bodu číslo 4, žiadosť DHZ Byča o finančný príspevok na nákup materiálu na prekrytie unimobunky spolu s vytvorením altánku na hasičskej dráhe Byča Rajčula. Uznesenie číslo 4. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje navýšenie bežného rozpočtu DHZ Byča na nákup materiálu na prekrytie unimobunky spolu s vytvorením altánku na hasičskej dráhe Byča Rajčula na rok 2025 o sumu 4260 eur. Zmene rozpočtu mesta Byča rozpočtovým opatrením číslo 1 z roku 2025 k 28.2.2025. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Prihlásil sa pán poslanec Weber. Ďakujem veľmi pekne. My sme na finančnej komisii vlastne rokovali o tomto bode a určite sme to vlastne jednomyselne podporujeme a sme to schválili, aby to bolo dneska vlastne na rokovanie aj v rozpočte zahrnuté. Len odporúčame, aby, keďže uvedený priestor je vlastne verejný a je tam aj nejaký budúci zámer rozvoja mesta, aby tie investície, ktoré tam aj hasiči naši budú robiť, aby to dobre vyzeralo, proste, aby to aj v súvislosti s tým okolím, ktoré tam, aby to bolo pekné. Takže to je skôr také doporučenie alebo odporúčanie, aby to aj tak pekne vyzeralo. Ďakujem. Ďakujem pekne, Peťo. Prebrali sme to na Mestskej ráde pre ostatných pani poslankyni, pani poslanci. Je to vlastne prekrytie tej mobilný dom sa to nazýva a vlastne v tej časti zadnej dávali sme tam tie montované alebo rozkladacie altánky a je to vlastne stanovené presne a je tam vlastne taká zásadba drevín a to, čo máme my nejakú myšlienku rozpredať pre budúcu potenciálnu výstavbu radovky, je mimo toho, hej, a nejako to nezasiahne do tých pozemkov, aby sme nejako obmedzili ich cenu alebo využitie. Takže bola to správna pozvánka, my sme si to vyjasnili na Mestskej rade a je to aj pre vás ostatné. Takže nebude to mať vplyv na potenciálnu neskorší predaj alebo iné využitie pozemku na základe rozhodnutia Mestského zastupiteľstva. Takže ďakujem vám pekne. Ďalší sa nikto neprihlásil. Ukončujem diskusiu, poprosím o prezentáciu. A hlasujeme.
Zahlasovalo 14 poslancov, do záznamu zahlasoval aj pán poslanec Weber, takže 15 poslancov a schválili uznesenie číslo 4. Ideme k bodu číslo 5, výstavba multifunkčného ihriska s umelou trávou v lokalite Turzové sady. Je to uznesenie číslo 5. Mestské zastupiteľstvo schváluje navýšenie kapitálového rozpočtu na spolufinancuje výstavby multifunkčného ihriska s umelou trávou v lokalite Turzové sady na rok 2025 o sumu 9 000 eur. Zmene rozpočtu mesta Byča rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2025 k 28.2. roku 2025. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Poviem aj ja komentár, ale prihlásil sa pán poslanec Glosser a Weber, takže prvý pán poslanec Glosser. Ja som sa len chcel spýtať, keď sme sa na tom na finančnej komisii rozprávali o tomto bode, že či máme k tomu nejaké bližšie informácie, podklady, perspektívy, alebo bol tam nejak všeobecný, takže ak môžem poprosiť. Ďakujem. Takže odpoviem ono, že aj ty si sa chcel spýtať, Peťo Weber. No, podarilo sa mi získať aj za pomoci pána zástupcu, to je 150 000, sú to tie klasické ihriska, ktoré sú v Hrábovom, Hliníku, Šurnoviciach. Je to ten systém, hej, čiže to je 150 000 s tým, že 8 900, neviem, aká je tá suma spolúčasť. S tým, že Turzové sady máme nové sídlisko a v minulosti sme tam vybudovali aj detské ihrisko. Nemáme tam vlastne tento druh ihriska, kde by sa dalo hrať či basketbal alebo futbal. Tak sme sa dohodli, že teda by to išlo do Turzových sadov. A aj v náväznosti na ste tu už niektorí poslanci dlhšie máme problém na Mírovej škole, kedy cez leto sa hrá neskôr, to je jasné, že nie cez úpek. Takže keď bachajú o ten mantinel, tak sa vlastne sťažujú tí okolití občania. Takže sme to snažili situovať mimo tej obytnej časti, kde sú bytovky. Takže je to situované za terajšiu fabriku Suzane. Predná časť vedľa tej komunikácie, ktorá smeruje do Turzových sadov, je časť pozemku, ktorý predal vlastník v rámci projektu, ktorý sa teraz realizuje na vybudovanie parkovacích miest, a to je vlastne hneď za tým. Ja som hovoril s pánom Rybanským, my ešte máme ďalšie veci, ktoré sa týkajú autobusovej zastávky, a sme to riešili z pohľadu zachádzania, respektíve nezachádzania autobusov na Turzové sady, s tým, že SAD požiadal, aby sme vytvorili zastávky vedľa dvojky, Ľudskáckej, tak aby ten chodník sa troška posunul, a to je zasa pozemok pána Rybanského, takže naraz budeme riešiť tie pozemky. A zasa na druhej strane, keď sa pôjde od Považskej Bystrice, aby autobus zastavil pri Váhu, tak to nazvem, s tým, že jasne, že bude tam vybudovaná plnohodnotná zastávka a vlastne odbremení to nejaké meškanie, lebo tie autobusy museli vojsť na otočí, kruhači sa otačali. Takže máme prísľub od DIčka, ktorí tam boli s nami. Títo odsúhlasili, jasne, že musí to byť na základe projektovej dokumentácie. Dohodol som sa, Kotešovský kolega aj s Meničkom, bola za mňou Sakalová, aby ste vytýčili hranicu toho súkromného pozemku, kde sú tie pneumatiky. A ak by to vyšlo mimo toho, tak by sme jednali len s pôvodním Váhu a nie s týmito, ale pokiaľ bude to projektant povie, že musí tam byť tie parametre, tak sme išli do jednania. Takže čo sa týka, Damian, toho osadenia, bude to teda mimo tej obytnej zóny, aby sme zabránili tým stiažnostiam, ale dostatočne blízko, aby tie deti nemali nejaký problém, aby prebehli. Takže toľko k tebe, nech sa páči, Peťo Weber. Ďakujem veľmi pekne. My sme tu vlastne na Mestskej rade komunikovali, aby som chcel aj pochváliť, lebo skutočne situácia v rozpočtoch samospráv bude zlá asi tento rok a možno aj budúci, a jediná možnosť ako nejaké veci investičné realizovať je cez rôzne podpory, fondy alebo mimo rozpočtové možnosti, takže by som chcel povedať, že sa nám aj takéto niečo podarilo, a bola presne tá otázka smerová k tomu, čo aj Damian, tak sa nebudem opakovať. Možno ešte jednu vec, čo sa týka samotnej prevádzky, lebo kým je to pri školách alebo keď je to na fotbalových štadiónoch, tak vieme, kto to bude prevádzkovať, asi nad týmto sa budeme musieť tiež zamýšľať, lebo bude to keď tak trošku od ruky od našej nejakej organizácie, že ako to vlastne potom budeme sledovať. Ale to je skôr už do budúcna, keď to bude mať vybudované. Môžem len pripomenúť, my sme oslovili aj od nás podnikateľa, kde chceme teda riešiť bezpečnosť hľadiska výjazdov do troch sídlisk Turzové sady, klasické sídlisko a Úvažie, čo sa týka kamerového systému, s tým, že príprava streamovania, som hovoril, športová hala, futbalový štadión, námestie
a takisto aj zastupiteľstvo, hej, aby bolo priamo tí, čo nemôžu sa zúčastniť, respektíve by ho mohli. A budeme doplňať aj v rámci spolupráci s políciou, máme dopravnú komisiu aj iné veci, takže budeme sa snažiť dávať na tieto nové lokality, aby sme chránili ten majetok aj kamery do budúcna. Takže toľko z toho. Nech sa páči ešte. Teda, že už vieme, kto by to potom prevádzkoval, či to priamo mesto bude, alebo futbalovému klubu to dáme iba sa... Nie, je už o tom? Určite to bude mesto, v rámci, tak ako sú tieto menšie detské ihriska, to určite bude mesto. Dobre, ďakujem vám pekne, takže ukončujem diskusiu k tomuto bodu, poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 5 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Ešte pani poslankyne, pani poslanci, pre informáciu, my sme sa dohodli s riaditeľkami našich škôlok, že vlastne im vždy dáme vedieť, či je potrebné, aby sa zúčastnili na mestskom zastupiteľstve, s tým, že v rámci programu je tu len jedna vec, a to je schválenie VZNK o čase zápisov, takže som ich ospravedlnil. Takisto požiadal na vedúci technických služieb, lebo má povinnosti manželka aj mimo zahraničí, takže mám povinnosti a ostatní sú tu len, aby ste vedeli, že som takéto opatrenie urobil, že pani riaditeľky to nemusia byť. Dobre, ďakujem pekne, ideme k bodu číslo 6, návrh na nákup a inštaláciu záložného servera. Je to uznesenie číslo 6, Mestské zastupiteľstvo schváluje navýšenie kapitálov rozpočtu na nákup a inštaláciu záložného servera na rok 2025 o sumu 8 280 eur, zmene rozpočtu mesta Byča rozpočtovým opatrením číslo 1 z roku 2025 k 28.2.2025. Čo sa týka tohoto bodu, chcem z tohoto miesta poďakovať pani Prenoske. Ona sa zhostila všetkých tých vecí, ktoré sa týkajú obnovu, doplnenie nášho IT systému na úrade. A jedným z nich, a teda už som povedal už takým aj záverečným, je vybudovanie, a sme poučení, čo sa stalo katastru a možno iným, inštalácie tohoto záložného servera, ktorý bude teda chránený a bude zabezpečovať, aby sme mali uložené veci mimo dosah internetového alebo iných možností, aby nám nikto do neho nedošiel. Takže Marti, ďakujem vám pekne a je to, ako som povedal, že určité už pomaly završenie toho bodu, aby sme mali aj u nás nejakú bezpečnosť. My nie sme experti na všetko, nevieme, ale snažíme sa čo najviac vecí mať zálohovaných, aby sme sa nemuseli obávať nejakého dlhodobého výpadku. No, takže, čiže máme aj audit pravidelný, takže preto hovorím, že chcem poďakovať pani Prenoske, že viete, nie sú to malé peniaze, pokrát sa bavíme o 300-500 eurách, ale je lepšie, keď sme na to pripravení a máme to zabezpečené. Tak toľko z mojej strany. Pokiaľ sa neprihlásil nikto, ukončím diskusiu, poprosím o prezentáciu. A hlasujeme. Čiže do záznamu zahlasoval pán poslanec Weber aj Gajdušik, takže zahlasovalo 15 poslancov. Konštatujem, že uznesenie číslo 6 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Takže ideme k bodu číslo 7. Takže zhrnieme všetky body, ktoré sme schválili a je to zmena rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 1 z roku 2025 28.2.2025 a je to uznesenie číslo 7. Mestské zastupiteľstvo poprvé berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolky k zmene rozpočtu mesta Byča rozpočtovým opatrením číslo 1 z roku 2025 k 28.2.2025, po druhé schváluje jednotka zmenu programu rozpočtu mesta Byča rozpočtovým opatrením číslo 1 z roku 2025 v zmysle paragrafu 14 odsek 2 písmeno A až D zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov
k 28.2.2025 podľa predloženej tabulky s následovnými zmenami a doplneniami. Nič sa nemenilo, takže nejdem to celé čítať, dobre? Čiže ďalšia strana. Chcete sa niečo spýtať? Je vám niečo nejasné? Nebudem celé čítať tie tabulky, hej. Prešlo sa to, ako som povedal, v komisiách a aj v Mestskej rade. Takže ste oboznámení, prihlásila sa do diskusie pani poslankyňa Macková, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcela spýtať na jeden výdavok z rezervného fondu, a to obstarávanie kapitálových aktív územný plán. 5830 eur. Vedeli by ste mi to prosím nejako bližšie vysvetliť? Ďakujem. My sme sa teda dohodli, že budeme robiť územný plán, jeho doplnok, tým, že nemáme teda tú digitalizáciu riešení v zmysle novelizácie stavebného zákona a sme informovali, že chceme požiadať z Ministerstva dopravy o dotáciu. Ministerstvo vydalo usmernenie, že na rok 2025 nebude dávať na doplnky. Oni si to vlastne neuvedomili, teda chcú, aby si obce mesta robili, nové územné plány podľa tých digitalizácie, ale vzhľadom na to, že na Slovensku sa ešte ani jeden neurobil, takže oni nezrušili to obmedzenie, tak nám neostáva nič iné, len dofinancovať. My sme si mysleli, že dostaneme dotáciu. Takže sme žiadali 20 000 eur a teraz výsledok verejného obstarávania je 25 000. Minulý rok bolo schválených 20 000 Doplnenie k tomu. Ja som fakt očakával, som milo prekvapený, ja som myslel, že to bude stať 80-100 000, ale pán inžinier Krajč dal ponuku 25 000, schválil sa rozpočet 20, tak je to dofinancované. Ale zase aj korektne vám povedať aj to, čo som povedal, že my sme mysleli, že tú žiadosť, aj keby to stalo 25, my sme ich tu dali, hej, tú žiadosť, daj by sme dostali 3-4 tisíc, 80%, teda 80% bola dotácia, takže viacej, ale urobili to, že na tento rok 25 napísali, že nebudú odsúhlasovať doplnky dotácie. Takže žiaľ Bohu nemôžem. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ďalší sa prihlásil pán poslanec Weber. Ďakujem veľmi pekne. Ako predseda finančnej komisie by som rád povedal, že finančná komisia tu vlastne prerokovala túto zmenu rozpočtu alebo úpravu rozpočtu a odporúčajú schváliť. Pri prerokovaní rozpočtu som aj informoval, že začala výstavba Važskej cyklomagistrály, ktorá vlastne ide aj po našom katastri. V tej časti, čo sa týka priamo Byče, tak ide po tej časti, ako je plaváreň a my tam máme lávku, tak to sme odpočili alebo dali do budúceho rozpočtu, alebo ak sa bude pripravovať nejaký projekt, aby sa na to hľadilo. Tá lávka je žiaľ bariérová, sú tam nejaké 3 schody, tak bolo dobré, aby z jednej aj z tej druhej strany tam bola urobená nejaká rampa, aby tam bolo pre cyklistov alebo pre kočiky vlastne naplnené. Takže to by sme poprosili do budúceho rozpočtu dať tento náklad, ktorý by nemal byť až taký veľký, alebo pán primátor nás aj informoval, že možno, že to bude v rámci nejakého väčšieho projektu riešené, že aby sa na to proste myslelo, ak všetko pôjde dobre, tak takto za rok by to malo byť vlastne dostávané, takže máme na to rok, aby sme možno aj toto napojenie tak trošku zlepšili pre ľudí z nášho mesta Byča. Ďakujem. Opäť správna pripomienka, my sme ju riešili na Mestskej rade. To je lávka cez kanál pri Minarikovi, viete, kde to je? A vlastne tam sú tí schodíky. Dali sa tam len šiny kvôli kočiku, ale je potrebné, aby keď niektorí cyklisti majú ten prívesný, neviem ako to nazvú, taký voziček, kde majú aj deti, takže oni by sa tam hore nedostali. Takže je potrebné urobiť aj na jednej, aj na druhej strane rampu. My sme pripravujeme projektovú dokumentáciu na cyklodráhu, ale chceme vlastne prepojenie tej časti dole tou asfaltkou, máme to tak, oprava lávky cez Petrovičku, ktorá je v dezolátnom stave, pri pani Rumanovej alebo Lenke Rumanovej kolegyňa, po okružnej ulici, potom oprava mosta na Kaponku a máme súhlas Povodia Váhu, aby sme išli cyklochodníkom po pravej strane od Turzových sádok, s tým, že keď sa potiahne raz ten chodník, aj tá komunikácia ku tej Petrovičke, tak vlastne obyvateľia Turzových sádok budú môcť výjsť na tento chodník, môžu ísť na Kaponku, respektíve aj na ten cyklomagistrálu, ktorá sa teraz buduje. Takže z tohoto pohľadu je to dobrá pripomienka, takže uvidíme. Tam som vám aj pripomínal, že vlastne tam súčasťou toho projektu bude aj tá lávka povedľa mosta, ktorý ide na Malú Byču, lebo teraz nám vychádzajú tí ľudia na ten most, na tú Rímsu, ale čo sme sa dohodli, to nie je možné, to nie je z hľadiska bezpečnosti vodné. Takže my tam doplníme aj ten most
A ešte chceme doplniť aj most, lávka, nechcem, aby to niekto tu videl len pre peších, cyklistov a kočiky. Takže tretí chceme dať, teda beriem tak, že opraviť ten pri pani Rumanovej, ten je, tá mostovka úplne padá, výstavba pri hlavnej ceste a potom ešte sme chceli, zasa to beriem Gerová ulička, aby vlastne na Sturzový sadok na bicykliku peších kočiarom prešli do škôlky, respektíve do nábierov školu. Takže uvidíme, ako nám to vyjde finančne. Takže na tomto pracujeme, aby sme predložili tento projekt a budeme hľadať teda externé finančné prostriedky, aby sme to nejako, tú hlavnú časť, a tam nie je problém aj zo sídliska, aj naskočiť na to, a aby sa tí ľudia vyšli priamo na cyklomagistrál. Môžem teda využiť aj to, že chcem poďakovať aj našim dievčatám na stavebnom rade, že sme sa zhostili tej pomoci pri vybavovaní stavebného povolenia. Jasne, že Žilinský samosprávny kraj, tie prípravné práce, hlavne pozemky a následne aj schválenie finančných prostriedkov. Takže zase tu je pán podpredseda, pán Weber. Čiže sú to veci, ktoré už to, čo sme boli minulí, ako myslím to v Dráho, že končilo sa Trenčanský kraj a začalo sa až Kotišove, tak pevne verím, že čo najskôr to budeme mať doplnené a už budeme aj my súčasťou cyklomagistrály. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďalší sa prihlásil Kohrobárik, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som iba jednu vec, že je tu napísané, že obnova kultúrneho domu Hrabov je 28 000. Aby si to si nemyslel, že za 28 000 ideme opraviť kultúrny dom. Lebo takto... No asi tam chýba v PD, hej? Projektová dokumentácia. No lebo... Aby nám to si... Hlavne Majovi, aby to si nevolá, že za 28 000 to už mohlo byť tam nespraviť. Však ale ja pevne verím, že za 36 nájdeme dodávateľa, ktorý to ja, my budeme mať radi, pravda? Nie, je to na projektovú dokumentáciu. Takže ďakujem vám pekne. Tak ukončujem diskusiu k tomuto bodu. Tak ako som hovoril, prečítal som tie úvodné ustanovenia, ale nečítal som tie ostatné finančné veci, ktoré máte v tabulke. Pokiaľ nemal nikto pripomienky, takže poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Už ide. Nesmieš dva razy za seba. Môže niekedy si zaraziť. Čiže zahlasovalo 15 poslancov. Konštatujem, že zmenu rozpočtu uznesením číslo 7 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 8. Žiadosť o rozšírenie účelu dotácie Slovenská asociácia Kung Fu Byča, TZOB Byča, spolnotenisový oddiel, TZOB šachový oddiel Byča a vlastne sme doplnili aj MFK Byča. Takže ešte prečítam uznesenie. Je to číslo 8, Mestské zastupiteľstvo schváluje. Na základe žiadosti Slovenskej asociácie Kung Fu Byča v zmysle paragrafu 10 odsek 3 VZD číslo 14 roku 2016 do dňa 15.12.2016 o poskytovaní dotácií rozšírenie účelu použitia dotácie na zabezpečenie jednotlivých akcií v roku 2025 na nájomné vklady do súťaží a turnajov, licenčné poplatky, registračné preukazy, členské poplatky, prevádzkové náklady, čistiace a hygienické potreby doprava. Po druhé, na základe žiadosti TZOB Byča, spolnotenisový oddiel v zmysle paragrafu 10 odsek 3 VZN číslo 14 roku 2016 zo dňa 15.12.2016 o poskytovaní dotácie rozšírenie účelu použitia dotácie na zabezpečenie jednotlivých akcií v roku 2025 na členské registračné licenčné poplatky, prihlášky do dlhodobých súťaží, poplatky klubom usporiadateľov turnajov. Po tretie, na základe žiadosti TZOB šachový oddiel Byča z paragrafu 10 odsek 3 VZN číslo 14 roku 2016 od dňa 15.12.2016 o poskytovaní dotácie rozšírenie účelu použitia dotácie na zabezpečenie jednotlivých akcií v roku 2025 na členské registračné licenčné poplatky, štartovné poplatky do dlhodobých súťaží do turnajov detí, mládeže a dospelých. Po štvrté, na základe žiadosti MFK Byča z paragrafu 10 odsek 3 VZN číslo 14 roku 2016 zo dňa 15.12.2016 o poskytovanie dotácie riešenia účelov použitia dotácie na zabezpečenie jednotlivých akcií v roku 2025 na správa rozhodcov, licenčné poplatky, kamerový systém. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, poprosím, aby sme sa prezentovali.
Do záznamu poprosím pán poslanec Čušolík, čiže od tejto chvíle je prítomných 16 poslancov Mestského zastupiteľstva. Poprosím, aby sme sa hlasovali už. Zahlasovalo 15 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 8 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 9, návrh na zrušenie uznesenia Mestského zastupiteľstva Byči číslo 197 z roku 24 zo dňa 13.12.2024. To sú, teraz budú dva body po sebe administratívne, takže ideme na uznesenie číslo 9. Mestské zastupiteľstvo schváluje zrušenie uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 197 z roku 2024 zo dňa 13.12.2024, ktorý Mestské zastupiteľstvo vydalo súhlasu s riadením alokovaných pracovísk ako súčasti súkromnej základnej umeleckej školy The Art Hlboké nad Váhom číslo 124 014 01 Byča na adrese ulica Milana Rastislava Štefánika číslo 1297 Byča a na adrese ulica Milana Rastislava Štefánika 1404 Byča a súhlasilo s ich zaradením do siete škôl a školských zariadení od 1.9.2025. Takže toto uznesenie vieme zrušiť, takže pokiaľ sa nikto neprihlási do diskusie, ukončujem túto možnosť, prosím o prezentáciu. A hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 9 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Teraz ideme uznesenie číslo 10 a bod číslo 10, ktorým ho opravíme. Takže vydanie súhlasu k zriadeniu alokovaného pracoviska ako súčasti súkromnej základnej umeleckej školy The Art so sídlom Hlboké nad Váhom. Je to uznesenie číslo 10, Mestské zastupiteľstvo schváluje vydanie súhlasu podľa paragrafu 18 odsek 7 písmeno 1 zákona číslo 596 z roku 2003 zbierky zákonov o štátnej správe, školstve a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov so zriadením alokovaných pracovísk ako súčasti súkromnej základnej umeleckej školy The Art Hlboké nad Váhom číslo 124 Byča na adrese ulica Milana Rastislava Štefánika číslo 1297 Byča a na adrese ulica Milana Rastislava Štefánika 1474 Byča a súhlasí s ich zaradením do siete škôl a školských zariadení od 1.9.2025. Takže, ako som povedal, to je tá úprava. Nikto sa neprihlásil do diskusie. Ukončujem túto možnosť. Prosím o prezentáciu. A hlasujeme. Uznesenie číslo 10 Mestské zastupiteľstvo schválilo, za bolo 16 poslancov. Bod číslo 11 návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Byča číslo 1 z roku 2025 zo dňa 27. februára 2025 o určení miesta a času zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole. Uznesenie, VZN číslo 1 z roku 2025 Mestské zastupiteľstvo schváluje všeobecné záväzné nariadenie mesta Byča číslo 1 z roku 2025 zo dňa 27. februára 2025 o určení miesta a času zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov, VZN číslo 1 z roku 2025 Mestské zastupiteľstvo schválilo.
Ideme k majetkovým veciam. Takže 12 je zverejnenie zámeru priameho predaja majetku mesta Byča pozemok v KU Hrabové, vyhodnotenie súťaže po zverejnení. Je to uznesenie číslo 11. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie. Po zverejnení zámeru mesta Byča na priamy predaj pozemku parcela EKN číslo 667, ostatná plocha o výmere 442 m2 v KU Hrabové, nebola mestu Byča v lehote na doručenie cenových ponúk, to je do 24.1.25 doručená žiadna cenová ponuka od tretích osôb. Rímska 2 konštatuje, že predmetná súťaž bola neúspešná, pozemok zostáva naďalej vo vlastníctve mesta Byča. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov. Konštatujem, že uznesenie číslo 11 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 13 schvaľovanie zverejnenia zámeru priameho predaja majetku mesta Byča pozemovka Veľká Byča. Uznesenie číslo 12. Mestské zastupiteľstvo schváluje zverejnenie zámeru priameho predaja pozemku mesta Byča parcela CKN číslo 981/45 trvalý trávnatý poraz vo výmere 78 m2 Veľká Byča tretím osobou. Formou priameho predaja v súlade s paragrafom 9a odsek 1 písmeno C zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov a v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Byča zo dňa 13.12.2023 za minimálnu kúpnu cenu za pozemok a to výške 5 000 eur. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Takže pokiaľ sa nikto neprihlási, ukončujeme túto možnosť. Poprosím o prezentáciu. A hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov. Konštatujem, že uznesenie číslo 12 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 14. Žiadosť o odkúpenie parcely Kaolín nad Váhom. Uznesenie číslo 13. Mestské zastupiteľstvo schváluje po prvé v súlade s článkom 2 bod 3 písmeno A a článkom 3 bod 5 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Byča novovytvorený pozemok mesta parcela CKN 744/3 zastavená plocha na dvore o výmere 46 m2 Kaolín nad Váhom podľa geometrického plánu, a to podľa článku 3 bod 1 týchto zásad za trvalé prebytočný majetok mesta Byča. Po druhé, začatie procesu prípravy odpredaja pozemku mesta Byča parcela CKN číslo 744/3 zastavená plocha a nádvoria o výmere 46 m2 Kaolín nad Váhom priamym predajom tretej osobe súťažou, to je vyhotovenie príslušného znaleckého posudku na tento pozemok. Čiže prvý bod bude vlastne určenie za prebytočný majetok a po druhé je vlastne začatie procesu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Je to nejaká pani Šlapková z Hliníka nad Váhom. Pokiaľ sa nikto neprihlási, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo opäť 15 poslancov, takže uznesenie číslo 13 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 15, Stredoslovenská distribučná aj Žilina, návrh zmluvy o zriadení vecného bremena na stavbu 13349 Byča, ulica Hlinková, zahustenie trafostanice.
Je to uznesenie číslo 14. Mestské zastupiteľstvo schváluje prípravu zmluvy o zriadení vecného bremena na stavbu 13349 Byča, ulica Hlinková, zaústenie trafostanice, odplatného vecného bremena, to je vyhotovenie znaleckého posudku na stanovenie odplaty za zriadenie predmetného vecného bremena. Čiže to je príprava na odpredaj, takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, ukončujem túto možnosť, prosím o prezentáciu. Hlasujeme. Za 15 poslancov konštatujem, že uznesenie číslo 14 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 16 opäť bol žiadosť spoločnosti Stredoslovenská distribučná Žilina o kúpu pozemkov v KO Veľká Byča. Je to uznesenie číslo 15. Mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s článkom 2 bod 3 písmeno A a s článkom 3 bod P zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Byča novovytvorené pozemky mesta Byča CKN 3519/19 zastavená plocha o výmere 4 m2, pozemok pod energetickým zariadením a parcela CKN číslo 3519/40, ostatná plocha o výmere 13 m2, KO Veľká Byča, to je manipulačný priestor okolo energetického zariadenia, je to všetko v KO Veľká Byča a to podľa článku 3 bod 1 týchto zásad za trvalé prebytočný majetok mesta Byča. Po druhé, zverejnenie zámeru predaja pozemkov parcela CKN 3519/19, pozemok CKN 3519/40 v KO Veľká Byča formou predaja podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov a v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Byča zo dňa 13.12.2023 podľa článku 15 odsek 3 písmeno A týchto zásad z dôvodu hodného osobitného zreteľa na web stránke mesta Byča, úradnej tabuli mesta Byča, SUET, a to kupujúcemu Stredoslovenská distribučná AS pri Rajčianke Žilina s následovnými podmienkami predaja. Kúpna cena za pozemky z polovýšky 1000 m2, po ďalšie kupujúci uhradí na vlastné náklady poplatky spojené s odkladovaním kúpnej ceny. Zmluvy. Dôvodom zriadenia tohto predaja majetku mesta Byča ako v prípadu hodného osobitného zreteľa je predaj pozemkov malej výmery a hodnoty kupujúcemu, ktorý na týchto pozemkoch vybudoval energetické zariadenie, a to stavbu 13349 Byča, ulica Hlinková, zaústenie trafostanice sú to vlastne ten verejnoprospešný účel je tá samotná trafostanica a to manipulačný priestor. Takže toľko k tomuto bodu, otváram diskusiu. Pokiaľ nikto, ukončujem túto možnosť, poprosím, aby sme sa prezentovali. A hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 15 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 17, žiadosť HL Mont SRO Žilina o uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na stavbu bytový dom s polyfunkciou. Je to uznesenie číslo 16. Mestské zastupiteľstvo schválilo uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení odplatného vecného bremena na stavbu bytový dom s polyfunkciou, prípojka elektrickej energie a teplovodu na časti pozemkov mesta Byča parcela CKN 3020/7 a EKN číslo 3510 KO Veľká Byča. V zátvorke odplata za budúce zriadenie vecného bremena bude vo výške znaleckého posudku. Medzi budúcim povinným z vecného bremena mesto Byča a budúcim oprávnením z vecného bremena, to je HL Mont SRO Draxnerova 9 Žilina. Je to vlastne tá časť, kde sa vchádza do mesta, žiadateľ je pán Hluchaň, čiže tam sa vlastne asanovala tá škôlka bývalá a bude tam teda polyfunkčný dom z hľadiska bývania, neviem, 4 alebo 5 podlaží, kde bude aj nejaké zubné oddelenie a škôlka. Čiže ten vstup do mesta sa určite bude krajší.
Takže z tohoto pohľadu oceňujem, určite to nie je jednoduchá investícia, ale je potrebné, aby mali zabezpečený prívod aj energii, aj tých rozvodov tepelného hospodárstva. Takže ak sa chce ešte niekto prihlásiť, pokiaľ nikto, ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie, poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo 13 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 16 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 18, žiadosť od predaj pozemku mesta Byča nachádzajúceho sa v areáli firmy žiadateľa, upresnenie Marian Adamčík. Uznesenie číslo 17, Mestské zastupiteľstvo schválilo poprvé v súlade s článkom 2 bod 3 písmeno A a článok 3 bod 5 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Byča novovytvorený pozemok mesta Byča CKN 3523/18, zastavená plocha na dvore o výmere 196 m2 v Kavlovka Byča, a to podľa článku 3 bod 1 týchto zásad za trvalo prebytočný majetok mesta Byča. Po druhé, začatie procesu prípravy odpredaja pozemku mesta Byča parcela CKN číslo 3523/18, zastavná plocha na dvore o výmere 196 m2 Kavlovka Byča, priamym predajom tretej osobe súťažou, to je vyhotovenie príslušného znaleckého posudku na tento pozemok. A rímska 2 berie na vedomie čas oplotenia areálu firmy žiadateľa Marian Adamčík, Štúrová 339/26 Byča, Cassandra Group Byča, bude presunutá na náklady žiadateľa, a to za účelom vytvorenia mestského pozemku o šírke 2,5 metra pri oplotení na zrealizovanie budúceho chodníka ku Kauflandu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Vysvetlili sme si to aj na mestskej ráde, čiže časť pozemku požiadal odkúpenie, čas musí zbúrať toho oplotenia, aby sme dosiahli šírku 2,5 metra chodníka, ktorý bude z parkoviska, ako je športová hala, aby vlastne tí obyvateľia z tej časti staršej, Zámocká ulica a iné, aby mohli vlastne peši, kočikom, bicyklom prejsť na nákup do Kauflandu. Takže toľko na objasnenie, čiže začína sa tento proces, takže pokiaľ sa nikto neprihlási, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. A hlasujeme. Zahlasovalo 16 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 17 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 19, žiadosť o odkúpenie časti pozemku mesta Byča, nachádzajúce sa v areáli rodinného domu žiadateľky. Je to Božena Belejová, to je vlastne za kanálom, ako teká Petrovička popod kanál, a je to uznesenie číslo 18. Mestské zastupiteľstvo schváluje poprvé v súlade s článkom 2 bod 3 písmeno A a článkom 3 bod 5 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Byča časť pozemku z parcely Ečkovej 430, zastavená plocha na dvore o výmere cca 30 m2, nachádzajúca sa vo vnútri rodinného domu číslo súpisné 1062 pri vstupe Kavlovka Byča, a to podľa článku 3 bod 1 týchto zásad za trvalé prebytočný majetok mesta Byča. Po druhé, začiatí procesu prípravy predaja časti pozemku parcela EKN 430, zastavná plocha na dvore o výmere cca 30 m2, nachádzajúcej sa vo vnútri rodinného domu číslo súpisné 1062 pri vstupe Kavlovka Byča priamym predajom tretej osobe súťažou, to je vyhotovenie príslušného geometrického plánu a znaleckého posudku predmetnej časti pozemku parcela EKN 430. Dobre, otváram diskusiu k tomuto bodu.
Ako som povedal, je to ten jediný rodinný domček, ktorý je za kanálom, vlastne oni to majú vnútri, čas majú ešte v nájme, ale tam ide vlastne výtlakové potrubie hore do vodojemu, čiže tam sa stavať nedá a je to priamo na to, aby vlastne oni mali zabezpečený prístup z vonkajšej komunikácie. Takže nikto sa neprihlásil, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. A hlasujeme. Zahlasoval 16 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 18 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 20, žiadosť o prenájom garáže mestskej časti Mikšova. Je to uznesenie číslo 19, Mestské zastupiteľstvo schváluje. Návrh vyraďovacej komisie pri Mestskom zastupiteľstve Byči, ktorá odporúčila nehnuteľný majetok mesta Byča garážu areálu bývalej materskej školy mestskej časti Mikšova vyhlásiť za dočasne prebytočný majetok mesta Byča. Po druhé, nevyhovenie žiadosti žiadateľa Peter Hlavko, Mikšova 86 Byča, o prenájom garáže v areáli bývalej materskej školy v mestskej časti Mikšova. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ sa nikto neprihlási, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. A hlasujeme. Za bolo 15 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 19 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 21 sme teda stiahli z rokovania. Ja budem, ak dovolíte, ak je všeobecný súhlas, budem čítať tie uznesenia, ako sú tu napísané, ale Marika ich od tohoto potom upraví od číslo teda menej. Dobre, len aby ste boli informovaní, ja sa nemýlim, aby som nad tým nemusel rozmýšľať. Takže ďakujem za pochopenie. Takže ideme k bodu číslo 22. Návrh na zrušenie uznesení prenájom bytov. A je to uznesenie číslo 21, podľa teda toho starého. Mestské zastupiteľstvo schváluje poprvé zrušenie uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 165 z 23 bod číslo 3 zo dňa 21.9.23 ulica Broskyňová 1953/5, pani Barbová Chachulová, dvojizbojový číslo 36. To je vlastne ďalšie uznesenie 169 z roku 24 bod 1 zo dňa 26.9.24 ulica Jabloňová 1578/8, pani Patricia Sedláková, dvojizbojový číslo 8. Po tretie uznesenie MZ 222/20 z roku 23 bod číslo 1 zo dňa 13.12.23 ulica Jabloňová 1578/8, pani Emilia Sedláková, jednoizbojový číslo 10. Po štvrté zrušenie uznesenia číslo 82 z roku 23 zo dňa 26.4.23 ulica Jabloňová 1578/2, pán Martin Motošický, jednoizbojový číslo 37. Po piaté zrušenie uznesenia 88 z roku 23 bod 4 zo dňa 26.4.23 ulica Broskyňová 1953/7, pán Mário Bušvi a Alena Tvrdovská, dvojizbojový číslo 11. Po šiesté zrušenie uznesenia číslo 67 z roku 21 bod číslo 1 zo dňa 29.4.21 ulica Čerešňová 1579/5 v časti pán Jozef Magerčiak, dvojizbojový číslo 14. A po 7. zrušenie uznesenia číslo 107 z roku 23 bod 1 zo dňa 30.6.22 ulica Marhulová 1952/3 v časti pán Ondrej Hôrecký, dvojizbojový číslo 27. Po 8. zrušenie uznesenia číslo 162 z roku 22 zo dňa 14.12.22 Šurnovice 303 v časti pán Anton Bárny, jednoizbojový byt číslo 5. Takže uvedené body takisto boli prejednané v komisii v Mestskej rade. Pokiaľ sa nikto neprihlásil do diskusie, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. A hlasujeme.
Za bolo 14 poslancov. Konštatujem, že uznesenie číslo 21 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 23. Pridelenie bytu v bytovom dome pre dočasné ubytovanie Jesienka, ulica Treskoniva 813/4 Byča. Uznesenie číslo 22 Mestské zastupiteľstvo schváluje. Poprvé uzatvorenie zmluvy o nájme bytu v bytovom dome pre dočasné ubytovanie Jesienka, ulica Treskoniva 813/4 Byča na dobu určitú od 1.3.25 do 31.3.26. Pani Janka Kupková, dvojizbový byt číslo 66. Po druhé, uchádzačka je povinná pred uzavretím zmluvy o nájme bytu uhradiť finančnú zábezpeku vo výške trojmesačného nájomného. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Bol som informovaný, že vlastne je to také dočasné ubytovanie, pokiaľ si vyrieši svoje teda nejaké možno bytové otázky. Takže takú som dostal informáciu, ale je tu návrh uznesenia, takže pokiaľ sa nikto neprihlásil, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. A hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov. Konštatujem, že uznesenie číslo 22 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 24 pridelenie bytu v sociálnych bytoch ulica Treskoniva 814/5 Byča. Uznesenie číslo 23 Mestské zastupiteľstvo schváluje. Poprvé uzatvorenie zmluvy o nájme bytu v sociálnych bytoch ulica Treskoniva 814/5 Byča na dobu určitú od 1.4.25 do 31.3.26. Pani Pavlína Holubová, jednoizbový byt číslo 22. Po druhé, uchádzačka je povinná pred uzavretím zmluvy o nájme bytu uhradiť finančnú zábezpeku vo výške trojmesačného nájomného. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ sa nikto neprihlásil do diskusie, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov. Konštatujem, že uznesenie číslo 23 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 25 opakované pridelenie bytov v sociálnych bytoch ulica Treskoniva 814/5 Byča. Je to uznesenie číslo 24 Mestské zastupiteľstvo schváluje. Poprvé uzatvorenie zmluvy o nájme bytu v sociálnych bytoch ulica Treskoniva 814/5 Byča na dobu určitú od 1.3.25 do 28.2.26. Pani Mária Balážová Garzonka číslo 3. Po druhé, uzatvorenie zmluvy o nájme bytu v sociálnych bytoch ulice Treskoniva 814/5 Byča na dobu určitú od 1.3.25 do 28.2.26. Pán Anton Labuda a Garzonka číslo 17. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo 16 poslancov. Konštatujem, že uznesenie číslo 24 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 26 pridelenie nájomných bytov v bytovom dome Pšunovice číslo 303 Byča. Je to uznesenie číslo 25 Mestské zastupiteľstvo schváluje. Poprvé uzatvorenie zmluvy o nájme bytu v bytovom dome Pšunovice číslo 303 Byča na dobu určitú od 1.3.25 do 28.2.26. Pán Marek Kováčik, dvojizbový byt číslo 1. Po druhé, uchádzač je povinný pred uzavretím zmluvy o nájme bytu uhradiť finančnú zábezpeku vo výške trojmesačného nájomného. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, ukončujem túto možnosť, poprosím o prezentáciu. A hlasujeme.
Za bolo 16 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 25 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Sme stále v bode 26 a je to uznesenie číslo 26. Mestské zastupiteľstvo schváluje. Poprvé, uzatvorenie zmluvy o nájme bytu v bytovom dome Pšunovice číslo 303, byča na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28. Pán Ivan Havlico, som neurazil, to je asi zahraničné meno. Čiže Ivan Havrilco, jednoizbový byt číslo 5. A po druhé, uchádzač je povinný pred uzavretím zmluvy o nájme bytu uhradiť finančnú zábezpeku o výške 3-mesačného nájomného. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, ukončujem túto možnosť, prosím o prezentáciu. A hlasujeme. Zahlasovalo 15 poslancov, uznesenie číslo 26 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 27, žiadosť o výmenu bytu v Turzových sadoch. Je to uznesenie číslo 27, Mestské zastupiteľstvo schváluje. Uzatvorenie dohody o zmene zmluvy o nájme bytu zo dňa 29.12.2023. Uzatvorenie medzi prenajímateľom Mestobyča a nájomcom pani Emilia Sedláková od 1.3.25 v časti predmet nájmu dvojizbový byt číslo 8, ulica Jabloňová 1578/8. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie a poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo 16 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 27 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 28, pridelenie bytov v Turzových sadoch. Troška to skrátim, sa to opakuje. Takže uznesenie číslo 28 z roku 25 Mestské zastupiteľstvo schváluje. Poprvé uzatvorenie zmluvy o nájme bytu na dobu určitú od 1.4.25 do 31.3.28 pán Roman Chudovský, jednoizbový byt číslo 10, ulica Jabloňová 1578/8. Po druhé, nájom bytu na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28 pán Jozef Trojak, dvojizbový byt číslo 14, ulica Čerešňová 1579/5. Po tretie, nájom bytu na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28 pán Pavol Stacho, jednoizbový byt číslo 37, ulica Jabloňová 1578/2. Po štvrté, nájom bytu na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28 pán Erik Janec, jednoizbový byt číslo 40, ulica Jabloňová 1578/2. Po piaté, nájom bytu na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28 pán Stanislav Gaňa, dvojizbový byt číslo 27, ulica Marhuľová číslo 1952/3. Po šiesté, nájom bytu na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28 pani Katarína Papiková, dvojizbový byt číslo 11, ulica Broskyňová 1953/7. Po siedme, nájom bytu na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28 pani Jozefa Marmanová, dvojizbový byt číslo 27, ulica Broskyňová 1953/3. Po 8. nájomná zmluva na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28 pán Miloš Raždík, dvojizbový byt číslo 36, ulica Broskyňová číslo 1953/5. A po druhé, schvaľuje, uchádzači sú povinní zaplatiť finančnú zábezpeku vo výške 3-mesačného nájomného. Som vlastne zistil, že v roku 28 bude prestupný. 29. Takže toľko uznesenie číslo 28. Ako som povedal, všetky veci boli prejednané v komisiách bytovej aj v Mestskej rade, takže pokiaľ sa nikto neprihlási do diskusie, ukončujem túto možnosť. Poprosím pani poslankyne, pani poslanci prezentovať sa. A hlasujeme.
Zahlasovalo 16 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 28 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 29, opakované pridelenie bytov v Surzových sadoch, je to uznesenie číslo 29, Mestské zastupiteľstvo schválilo poprvé. Uzatváranie zmluvy o nájme bytu na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28. Pán Tomáš Pekarík, jednoizbový byt číslo 7, ulica Jabloňová 1578, po druhé nájom bytu na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28. Pán Patrik Ruštinec, dvojizbový byt číslo 41, ulica Čerešňová číslo 1578-1, po tretie uzatváranie zmluvy o nájme bytu na dobu určitú od 1.3.25 do 29.2.28. Pán Ivan Hartánek, dvojizbový byt číslo 41, ulica Broskyňová číslo 1950-3. Opäť veci, ktoré prešli komisiami aj mestskou radou. Pokiaľ sa nikto neprihlásil do diskusie, ukončujem túto možnosť, prezentujeme sa. Hlasujeme. Zahlasovalo 16 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 29 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Bod číslo 30, pridelenie finančných prostriedkov žiadateľom grantovej komisie v prvom kole v roku 2025. Uznesenie je Mestské zastupiteľstvo číslo 30. Mestské zastupiteľstvo schváluje pridelenie finančných prostriedkov žiadateľom grantovou komisiou v prvom kole v roku 2025. Máte to v prílohe. Tento rok máme dve významné udalosti. To je vlastne storočnica DHZ Mikšova a čo je ešte väčšie číslo 150. výročie založenia DHZ v Byči. Takže vlastne dostali príspevok, ten maximálny, a vlastne ešte dostala príspevok aj spoločnosť Galza. Prihlásil sa pán poslanec Glosser. Ja by som vám pripomenul, že z tej výročie pre DHZ mala byť, len žiadosť budú dávať až v ďalšom kole. Ešte raz, pardon. DHZ mala byť, čo bude len z tej výročie tiež tento rok, tak iba až sa nezabudne. Budeme, a teraz není žiadosť, bude v ďalšom kole. Ďakujem za opresnenie. Takže pani poslankyne, pani poslanci, takže ešte budeme hlasovať o tomto bode. Takže poprosím o prezentáciu. Hlasujeme. Zahlasovalo 16 poslancov, konštatujem, že uznesenie číslo 30 Mestské zastupiteľstvo schválilo. Takže pani poslankyne, pani poslanci, posledný bod, ale ako tradične ešte sú veci, ktoré si potrebujeme povedať. Ja by som teda, alebo nech sa páči, Marian, nech sa páči. Pán poslanec Sedliak. Za slovo. Ja by som sa chcel vás spýtať ohľadom platenia poplatkov v materských škôlkach. Volala mi aj pani riaditeľka, že vlastne sú stále teda problémy, uhrádza sa to stále, ako jej sa nosia peniaze, volala aj mne, že nemá zaplatených takých rodičov. Už sme to tu kedysi riešili, že či by sa to nedalo uhrádzať ten poplatok ako na účet, alebo že nemuseli by sa tie peniaze fyzicky nosiť jej, aby ona nosila zase sem. Už sme to tu kedysi riešili, len nejako to ostalo stať. No, áno, týka sa to školstva, tak poprosím ťa, pani kolegyňa, kde máme mikrofón, poprosím, počkaj Daška, poprosím, ak to bol mikrofón. Ďakujem. Chcela som len povedať, že si nepamätám, že sa to tuto niekedy riešilo, ale pani riaditeľka, keď má takýto problém, tak kľudne môže zájsť na školský úrad a môže to s nami prerokovať a nejaké riešenie rozhodne nájdeme. Ako keď tu nie je ona, ja mám len jednostrannú informáciu od vás, tak ťažko môžem reagovať.
ale chcem ťa uistiť, lebo sme v 21. storočí, tak to by sa asi tu nemalo takéto veci diať, že niekde vyberáme cash Ja peniaze. si to preto pamätám, lebo som nastupoval a sa to vtedy riešil, tak si to pamätám, lebo zase až toľko som toho nezažil a viem, že sa to tu rieši. A ide o to, že nejde iba o tú pani riaditeľku, ale rodičia sa ma pýtajú. Prečo je to toto na účet? Prečo sa to nedá na účet? Čak obedy sa tak platia, všetko možné sa platí. Dobre, poprosím Marika zapísať, zajtra ma budete informovať, pán poslanec, budeme ťa písomne informovať, dobre, lebo toto je dôležitá vec, ako pre mňa nepochopiteľné, že v 21. storočí ešte vyberáme cash. Prihlásil sa zástupca primátora Juraj Babušík. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som do rôzneho mal také pripomienky ohľadom nejakých vecí, ohľadom v prvom rade do dopravnej komisie. Ja som tam bol súčasnený, ale som zabudol spomenúť, že dôležitá vec, aj tuto pán náčelník, že sme začali riešiť križovatku Sahara, Janka Krála, ulica. Je tam problém, proste ten prechod je posunutý vedľa. Aj dneska som išiel domov, ja som išiel od križovatky a oproti išlo auto z kanála dole a také chlapča, alebo dievčatko stálo na ceste na Janka Krála a malo bundu, pršalo, no, behlo do cesty, no šťastie, že ten zabrzdil to auto, preto pán primátor, však tam aj bol už teraz komisiu, že som vás fakt snažne poprosil, aby sa ten prechod čím skôr zrealizoval, lebo je to fakt tam nebezpečné. Rieši sa, ale v dopravnej komisii sme to nemali, tak to chcem takto verejne povedať, že ten prechod je tam veľmi dôležitý, lebo ten prechod je de facto je tam, ale je posunutý 50 metrov vlastne do zelenie, čiže vôbec neplní účelnosť. To je jedna vec. Druhá vec by som ťa chcel, pán primátor, poprosím, možno, že si aj máš to na mysli, že poinformovať aj ostatných poslancov, že si zvolal dôležitú komisiu ohľadom Krúhača pri Kalašovi. Tretiu vec by som chcel poprosiť, aj na dopravnej komisii tom hovoril, že to sa ale nedá to hrysko Sokol. Je to proste zahradené, stále ja sa na to dívam, že vraj to malo byť telovýchovná jednota, či by nejako naše právne oddelenie nevedelo preveriť teda, že či je v exekúcii tá firma, alebo ako to je škoda by to bolo, jak by sa to dalo nejakým spôsobom získať, aby to získal nejaký podnikateľ alebo niekto, takto by to mesto mohlo využiť na svoje účely, čiže preveriť, ako vlastne, v akom štádiu je to, či je v likvidácii ten TSV alebo nejaká to jednota, v akom štádiu to je, lebo je to krásny pozemok, ale ako som spomínal, sa to môže využiť buď stále ako hrysko, alebo prípadne nejaké záchytné parkovisko. A štvrtú vec by som mal ešte ohľadom, ako stojí vlastne to s tým drakom v tom zámku, vzhľadom na to, že Milan Gaďa dal urobiť chvost, vlastne, že chvost bude trčať a hlava bude stále dole v tej studni, tak neviem, či sme už nejako pokročili v tom. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Takže idem z hľadiska dopravnej komisie, na úvede som bol, takže aby ste vedeli, pani poslankyne, pani poslanci, dali sme objednávku na spracovanie PD, tá je jednoduchšia, to je stavebný úprav na Mierovú, tá jednotka, tá už išla. My sme sa na prváde dohodli, že aj s náčelníkom dvojka objednávka pôjde na Mixovú ulicu a Milan Rastislava Štefanika. Mixová je vlastne tá časť medzi Urbanovou a Eliáša Laniho pri pošte teraz. A zároveň vypracovanie tej časti, čo som hovoril, že park oproti gymnáziu, zúženie toho chodníka od parku, aby sa dalo pozdĺžne parkovať. My sme sa bavili o možnosti pre vašu školu pre učiteľov a pokračovať v tej časti pred kino, zase zúčiť pozemok chodník a deto od brány vstupu gymnázia, respektíve Laniho školy po vstup do Bily, tam zasa zúžiť, hej? A aby sme si vedeli predstaviť, lebo ja som tú požiadavku dostal aj od vás, lebo dal som pokyn, prekontrolujem bránu, nie je tu ciganík, ale to nevadí. Bol tam kolega z pána Kotešovského, my tú bránu budeme zatvárať. Teraz sa bavíme o tom, že bude na koliečku, teraz myslím veľkú bránu, hej? Aby nebola stále otvorená, bude len malá bránička. Tým, že chceme, aby bolo parkovanie pozdĺžne, ale aby tam boli dva jazdné pruhy. Lebo teraz vieme, že medzi stánkami Rásťovka mám potenciálne kvety a oproti, tam keď stojí auta, tak vlastne je jednosmerka. Takže toto sú dve priority v náväznosti aj na veď som povedal, že ja zavolám, Marika nebola, som nemal telefónne číslo,
aj vyriešenie dopravnej situácie z hľadiska pokračovanie Štefánikovej ulici smerom stopka pri Lániho škole, môžeme ísť len doľava doprava, aby sme išli aj rovno. Aj keď som hovoril, že to účko vnútri, čo chcú stavať tá firma, ktorá už vlastní pivovar, bytový dom, takže aby sme nečakali, kedy pôjde ona, ak sa dohodneme, skúsim, že by sme zaplatili projekt a oni by to zrealizovali, aby sa dalo už vlastne chodiť aj rovno. Som vám vysvetloval, že by sa zrušilo parkovanie pri Urbanovej škôlke z pohľadu tak, že by sme ho dali až ku plotu, nie parkovanie, ale chodník by sa zrušil a posunuli by sme potom, tu je ten jazdný pruh, aby sa dalo ísť aj rovno. Aby nám auta neobchádzali po ľavej strane, respektíve popri pošte, Urbanovej škôlke, ktoré idú tam. Takže toto je kvázi taká tretia etapa, čiže sme na základe teda tých žiadostí s náčelníkom, ktoré sme vám dali na dopravnú komisiu, chceme už vlastne riešiť tie prvé 3. Mierová bola topka a 2 naraz mixová s Štefánikovou. A tretia vec je táto moja, ktorú som vám povedal, že je to aktivita s tou firmou, ktorá teda tam chce stavať, aby sme to urobili čím skôr, respektíve v skoršom termíne, ako oni budú riešiť svoj developerský projekt vnútri tohoto. Takže to je jedna vec. Druhá vec, Juraj, už som bol v KDI, lebo je to cesta jednotka, Jarka Kráľa. Dnes som telefonoval so zástupcami Euniky, na budúci týždeň odstrania tú tabulu reklamnú. Do konca budúceho týždňa mi slúbili z Euniky, s tým, že má prísť zajtra, neviem o ktorej, projektant. Čiže potrebujeme ten chodník z Jarka Kráľa troška potiahnuť, tam je tá zastávka a nám odsúhlasili prechod prechodcov, ktorý je tam ďalej urobený, ale je nezmyselné do zelene. Toto takže to, Juraj, zajtra budeme riešiť. Je to dôležitá vec, lebo chodia tam aj tie deti, aj teda dospelí, a podľa ktorých niektorí dostali aj pokuty, že prechádzali. Mixov, Štefánikovou som hovoril, Mierová jednotka, kruhová križovatka. Ste aj zaregistrovali, vďaka našej hovorkyne, sme teda už riešili túto vec aj s médiami, ale je to tlak na ministerstvo dopravy, Slovenskú správu ciest, takže bolo to pracovné jednanie u nás na úrade za účasti pána Komu, štátneho tajomníka, generálneho riaditeľa z Bratislavy, ale riaditeľa Ivana Brečku do Žiliny. Takže máme už termíny, ktoré požadoval aj pán štátny tajomník, aby sa riešila kruhová križovatka, lebo viete veľmi dobre, že vlastne tie autá od 2. do 4. už nám chodia cez mesto a nie len po tejto hlavnej ulici, ale už aj po Okružnej a Jarka Kráľa, tí, čo idú Kolárovice, Petrovice, takže je to katastrofálne. S tým, že by sa otvorila Sidonie Sakalovej, máme aj požiadavku na základe petície, neviem, Peťo Weber, alebo tam sú, vedľa jednotky majú tú zábranu a ona je krátka, oni ju požadovali až potiahnuť teoreticky k bíle, hej. Takže z tohoto pohľadu budeme požadovať, pokiaľ sa to bude robiť, aby sa urobilo aj vlastne tá zábrana až ako keby nástupište, tak to poviem, smerom vyššie. Takže toto chcem poďakovať aj môjmu zástupcovi a mojim kolegom, že sme boli pripravení a pán Choma poďakoval. Mali sme všetky podklady a ja som už aj dnes volal na Slovenskú správu ciest do Žiliny, aby som ich kontroloval každé 2 týždne, či sa pokračuje. Vlastne tá štúdia bola odsúhlasená, keď záhadne bol z nesúhlasu súhlasu, keď sa stával Kaufland, ale hovorím, to nie je naša záležitosť, bola to vec Slovenskej správy ciest, keď mohli mať toto urobené zadarmo, ako sa povie. Takže budeme si to strážiť. Čo sa týka kruhová križovatka Kalaš, takisto nám pomáhajú aj Kalašovci, starší Jozef aj mladší Juraj. Vždy nám posielajú, keď niekto sa aj ťukne tie nehody, hej, aby sme ich poslali KDI, lebo teda tam má čo povedať. My sme dostali za úlohu z KDI aj ODI náhradné trasy, pokiaľ sa bude upravovať aj most, lebo to bola požiadavka. Ten most sa má už dozadu 2 roky robiť, lebo je českej už stave kritickom. Takže KDI odsúhlasilo, že nie je problém, aby sa to robilo na semafor na 2 etapy ľava prava. Takže my vieme šoférov, vodičov osobných nákladných aut zo Žiliny posunúť cez Kotešovu a z Povazkej po starej ceste do toho. A bavíme sa o autobusoch záchrannej, hasičkej a rýchlej, čiže tí by tam mali semafor, aby mohli chodiť po tomto moste, keď sa to bude rekonštruovať. Ideálne by bolo, tak sme sa bavili, že keby to bolo naraz, ale pán Koma nás informoval, že uvidia, ako budú mať financie, teraz nie na našu križovatku kruhovú, ale na ten projekt, že možno, že zvážia PPP projekty,
ale to už je vecou štátu. Priorita, sám povedal, je naša kruhová križovatka. Ako som povedal, že našou požiadavkou bude otvorenie Sidonie Sakalovej. Juraj Kalaš mi volal, my sme mu to poslali, aby zase jasne, že aj Kalašovci mali vstup na svoje súkromné pozemky. S tým, Peťo, ty tam bývaš, zase chceme pozorniť, že nie, že tu budú zasa petície. My nedovolíme, aby išli auta znova nákladne na Sidonie Sakalovej, hej, tam bude zákaz. My potrebujeme, aby sa dostalo do osobné auta na polikliniku novú starú, respektíve autobusy na štadión, hej, na hadzonársky alebo na futbalový a všade obmedzíme zákaz toto také. To je myšlienka takáto, aby sme zase tu nepotrebovali, lebo už keď sa to zle posunie, tak tí ľudia potom spanikajú, tu nám budú chodiť kamióny a neviem čo, to nie je pravda. Je to otvorené len pre osobné auta, ako som povedal, a na ihrisko, aby pošli autobusy. Jasne, že zásobovanie nám chodí tak či tak, s tým neurobíme nič, ale je to teda tento dôvod. Takže to je kruhová križovatka pri Kalašovi. Juraj, my sme sa už pokúšali vysporiadať, alebo máme také nejaký plán. Ja som veľmi rád a zasa využijem túto príležitosť. Viete to, ako po česky sa to povie Nebe a Dudy, prednosta okresného úradu predtým, čo bol a teraz, čo je pán Ražník, je to výhoda, lebo má tie informácie blízke. My keď ho požiadame, nielen my ako mesto Byča alebo moji kolegovia, ale aj starostovia z okresu, je tá flexibilnosť úplne niekde inde. Ten pán, ktorý tam sedel, neviem koľko, 3 roky, sme ani nevedeli de facto, že existuje. Takže chcem poďakovať Roman za tú pomoc, aj keď vieme, že teraz je obmedzený prístup na katastri. My sa to pokúsime vysporiadať, tam našťastie žije aj pán aj Tichý, aj Jaro Cigánik. Jardo, to sú boli tiež TZOB, čiže vieme s nimi urobiť nejaké tie zmluvné vzťahy, lebo vlastne oni tam stále figurujú. My sme dokonca riešili s Petrom Beňadikom, víte, on robil nafukovačku na tých jeho priestoroch. My sme chceli, aby bolo lepšie využitie na telesné výchovu, aj keď teda chodia deti z Lányho až na športové haly, ale predsa by to bolo výhodné, keby sa tam urobilo možno nejaké prekrytie, respektíve využitie pre Lányho školu na telesnú výchovu alebo neviem, nejaké hry. Takže kedy si ma požiadal aj Miro, mal tam teraz stavať byty Bachorík. Ja som povedal, v žiadnom prípade my športoviska nebudeme predávať, aspoň teda za mňa, a myslím si, že stále to má význam aj náväznosti na Lányho školu, dievčatá, lebo však vieme, že telocvičná je malá, ale zasa to využitia nie je to ďaleko, predsa je rozdiel ísť do športovej haly a ísť tam, takže stále to máme v rezerve, lebo on sa bude snažiť získavať tie rôzne dotácie, ale už len to, keby tam bola tá nafukovačka, takže on by si po obedňajších hodinách pomohol tenisovými tréningami a neviem čo, zápasmi, ale v obedňajších hodinách by sa to dalo využiť na Lányho školu. Takže to je, čo sa týka aj Sokola, určite my sme už s Kotišovským riešili to. Je tam pani Kružiaková na katastri, tiež musíme nejaký zákonný postup dodržať, ale hovorím, pevne verím, že tie zmluvy uzatvoríme a prevedieme ten majetok na mesto Byča. Takže Juraj, toľko k tomu. Pani poslankyne, páni poslanci, ešte dôležitá vec, už som teda informoval. Viete veľmi dobre, že sme sa nedostali do dotácií, lebo sme nemali vtedy ešte projektovú dokumentáciu na rozšírenie kapacity škôlok. Takže pripravujeme tie podklady, ktoré sa týkajú výstavby. My sme s kolegom Beničkom riešili to, že je tam viazanosť tých ponúk rok, čo bude v auguste a boli sme dnes na úvol v Žiline, detašovanom pracovisku. Teoreticky je šanca, pokiaľ zrušíme to zrušenie na Bolesníku, nemajú voči tomu žiadne výhrady, tak mohli by sme akceptovať finančnú ponuku, ktorú dal v minulom roku ten prvý, čiže to je nejakých 1 400 000, lebo vlastne keby dal teraz, tak by to bolo ku 2 miliónov. Takže pokúsime sa dotiahnuť tým, aby to bolo v súlade so zákonom, znovu späťvzatie, alebo ako by som to dal, akčnosť toho výberového konania a jasne, že potom by sme si už pripravili veci, čo sa týka overu. Viete veľmi dobre, že sú tam 4 triedy po 25, to je 100 detí. Pokiaľ my zoberieme, kde máme 23, 24, 25 detí už z terajších tried v 2 škôlkach, takže pomaly 2 triedy zaplníme. A jasne, že viete veľmi dobre, že pripravuje sa zákon, aby sa deti brali od 3 rokov. Takže to je ten krok, že nie o krok, ale o 3 kroky budeme vpredu, kedy budeme pripravení.
na to, aby sme vyhoveli našim mladým, nebali sa mať deti, vieme, rozrastá sa nám a dobudovala sa ešte, ja pevne verím, že sa dobuduje tie ďalšie bytovky na Turzových sadoch, takže z tohoto pohľadu a jasne, tým, že to je v areáli Dostojevskej školy, my môžeme otvoriť 2 triedy, už sme sa o tom bavili, nie, keď budeme mať dostatok miesta, umiestnime naše, nebude treba, tak budeme mať 2 triedy, ale bude to aj v rámci stravovania, všetkých vecí, takže pripravujeme to, budeme sa to snažiť čo najrýchlejšie, aby sme urobili aj ten prieskum, ktorý je zasa, jaká ako vaša kontrolka dohliada tým, že chodí na porady, aby to bolo v súlade so všetkými právnymi predpismi, aby sme teda oslovili banky a riešili to teda úverom. Lebo ako som hovoril, že boli sme na ministerstve, nie je žiadna možnosť, aby sme získali dotácie z teda externých zdrojov, nedá sa to dať do rady partnerstva, takže z tohoto dôvodu by sme radi toto posunuli do už finále realizácie. Máme projektovú dokumentáciu na rozšírenie DSS-ky, robí sa inžiniering. Tam ešte skúsime, ja som takisto v rade partnerstva, Peťo Weber je takisto je tam aj Ľudka. Viete veľmi dobre, že už je schválený presun Hrabového do Byče, sú tam už aj finančné prostriedky, čo je pre nás super, že neujdu nám tie miesta z okresu Byča, aj keď sú to ľudskárske, budeme ich mať tu a dokonca sa nám tie priestory opravia, aj ten exteriér v tom atriu, kde budú mať možnosť tí klienti aj si posedieť, že nebudú, ako som povedal kedysi, že vyhodení priamo na ulicu. Takže to je také pozitívum. Či nájdeme tie finančné prostriedky, budeme sa o to snažiť. Je tu teda aj Aďa. Vieme veľmi dobre, že pribúdajú nám aj tí trvalo ležiaci, takže z tohoto dôvodu by sme ich nechali tu, a vlastne tých 30 miest, ktoré máme v tom projekte, by boli vlastne v tej časti, kde by sa asanovala škôlka na Rečuli, by to bolo pre tých mobilnejších, no aby sme mali dokonca teda 80 miest. Čo viete veľmi dobre, že máme kluby, pýtajú sa to tí dôchodcovia, ale hovorím, je to už značná suma, okolo 4 miliónov, takisto dotácie nie sú, boli sme s kolegyňou na ministerstve práce a sociálnych vecí, pán štátny tajomník nás upozornil, že oni môžu poskytnúť pomoc a to sme si riešili už takisto aj s vedúcou. Do 50 000 budeme všetky malé, menšie možnosti hľadať, aby sme to, tam je tá podlaha alebo niektoré veci, malé projekty budeme sa snažiť cez nich, ale veľké dotácie posunuli do rady partnerstva. Peťo, to je to, čo som hovoril, že ministerstva práce nemajú na to už finančné prostriedky a ja uvidím, či niečo ostane, ak by som preveril túto možnosť, ale pokiaľ nie, tak budeme hľadať nejaké finančné prostriedky, aby sme to posunuli. Ale hovorím, momentálne sa rieši inžiniering pre územné rozhodnutie, stavebné povolenie, takže toto je takisto dôležitá vec. Ďalšie projekty, ako som povedal, že je kultúrny dom Hrabové, ktorý potrebujeme doriešiť, aby sme riešili situáciu, ktorá je ako v havarijnom stave, aj táto budova, je to posledný náš kultúrny dom, takže určite si to zaslúžia. Jasne, že máme tam kanalizácia a vodovod. Pridali sme ďalšie, ako som vás informoval, ten napojenie na cyklomagistrálu a hovorím, sú to aj menšie projekty, ktoré dávame. My sme, aby ste vedeli, sme traja poslanci už vo Vojovce, my sme požiadali, máme možnosť 8 000 teraz. Takže DHZ Pšinovice nemá cvičnú dráhu pre hasičov, sme to tam dotovali, takže na ihrisku našli miesto, my sme teda požiadali, tam je rozpočet nejakých 8 000. Ale rozpočet na tú stavbu je koľko? 7300. Aha, tak dobre, takže my vlastne budem to spĺňať, však vlastne my si to schválujeme na ľudské, lebo oni chodia trénovať do Kolárovic. A viete tiež, že to nepríjemné. Teraz sa bavíme o tom malom, sme im pomohli pri zborenici, kde naskočia ku tej mašine a to skladajú, ale už potom ten samotný útok tam nie je možné vykonať na tom betóne, respektíve na tej umelej tráve, takže oni si to urobia v rámci toho areálu športového, futbalového. To by bolo super, dokončí sa v Liníku, tak vlastne by sme mali dokončiť sa v Byči, by sme mali tie areály už podokončované. Takže to je takisto. Chceme využiť ešte na novo škôlka Hliníka, zateplenie sme neboli úspešní. Ja som hovoril viackrát, máme už štatistiku, nikdy sme nedostali žiadne peniaze z Enviro fondu.
politicky je to SNS patrí, hej, takže my sme dali viacero projektov a teraz, čo bolo 2,5 roka, alebo koľko, škôlka zateplení. Chcem pani poslankyňa vám povedať aj Martinovi, že chceme to dať na novo, budeme sa znova uchádzať, aby sme teda tú škôlku dali do toho stavu z hľadiska šetrenia energií. Takže to je ďalší bod, ktorý sa týka teda eurofondov. Chcem poďakovať Adi aj Ciganíkovi. Zaregistrovali ste, získali sme dotáciu na multikár. Takže je to aj... Prosím? Jasne. Je to aj naše razenie a modernizovanie technických služieb aj touto novou technikou z hľadiska úspory energie, lebo pri nabití ráno vlastne oni celý deň tú techniku využívajú a úplne sú to iné. My sme sa dohodli s Danom, že budeme merať tú energiu, koľko išlo na elektriku. Takže je to super a pevne verím, že uvidíme aj ďalšie možno stroje. Prosím? No tak to musí sa to vždy, aj my sme mali elektromobily, tak len sa musia. Takže je to potešujúce aj z hľadiska teda toho, že technické služby, vidíte, už medzi tým pozametali, tá zima aká je, ale sme pozametali mesto, takže ja, áno, však to som povedal, že vždy sme, neviem koľkokrát, však je tu aj kolegynka, dali sme zametací podhievací voz, zasa Eurofond, SNS, neviem čo sa deje, takže vôbec vždy sme boli neúspešní, hej. Jasne, že vieme o tom, že teda je to aj, doteraz sme boli dokonca ešte aj mestský úrad neúspešný v tých žalúziách, hej. Takže neviem, to už je moc, tak musím zajsť do turistov, že či by niečo nám nepomohli. Myslím si, že nemáme sa za čo hambiť z hľadiska prípravy toho projektu, ale viete, tak je to aj politické rozhodnutie. Škoda to, vždy nám to šetrí tie finančné prostriedky pre nás. Takže pani poslankyne, páni poslanci, ešte troška zo športu. Myslím si, že pokračujeme v tých športoch, ktoré som povedal, že dotujeme. Vysvetlili sme si, že teraz každý môže do pol roka určite fungovať. Prezradím vám troška, minimálne teda tých 600 000 budeme v nejakom pluse, len som povedal, že musíme opatrne v tom apríli, lebo viete, že má byť výpadok podielových daní, takže aby sa nám nestalo to, že nám bude chýbať 2-3 mesiace, že neprídu nám podielové dane a nebudeme mať financie. Takže budeme opatrne spoločne s vami riešiť veci, ktoré sú akutné. My sme už, Damian, zrovna sa pozerám na teba, doriešujeme, chceme ukončiť tento rok chodník Malej Byči celý, hej? A vlastne ostane nám prepojenie Malá Byča po Turzové sady. Takže v každej časti mestskej chceme urobiť určité práce, tak aby to bolo vidno teda aj vami, hej, spoločne s úradom, so mnou. Ale hovorím, musíme byť opatrní z hľadiska prečerpania tých vecí, že minieme v apríli 500 000 a potom sa budeme dívať. Takže budeme opatrní aj v tomto duchu, ale v náväznosti, ako som povedal, budeme teda pripravovať projektové dokumentácie a pokúšať sa získať tie externé zdroje, či eurofondov, rada partnerstva, to už sú mikroprojekty. Takže toto zase chcem poďakovať pani Prenovské, mojim kolegom na úrade. Máme poradu každú chvíľku, vedia, že na to tlačím, aby sme teda boli čo najúspešnejší. Ja len zopakujem, v rade partnerstva máme schválený zberný dvor 500 000, 250 000 máme schválené od policajtov po križovatku a 250 000 máme aj po Zátykovi opraviť tie priestory, ktoré sú v tej bývalej reštaurácii. Takže to je 1 000 000 eur. Troška zasa musím akceptovať aj to, že Jardo Bušu ako šéf mikroregiónu dal požiadavku na 1 000 000 eur na obnovu zastávok a ako som vám vysvetloval tú časť, že by bolo oznamované grafikou, kedy pôjde autobus. Myslím si, že nie je to z mojej strany výhodné, ale ešte skúsim s ostatnými kolegovami to preriešiť, že či by sme to nevyužili na iné veci z hľadiska teda potreby okresu Byča. Ja zase musím im poďakovať, lebo keď si zoberiete, my máme 1 000 000, hej, ako som povedal, zberný dvor 500 a 250 vecí, tak vždy to musí podliehať aj schváleniu mikroregiónu, až potom to môžeme dať na rady partnerstva, ale vždy mi to schválili. Zatiaľ oni nemajú nič, hej, ako by som povedal, 11 obcí okresu Byča, ale rešpektujú, že sme okresné mesto a
že teda riešime mnoho vecí. Oni, Aťka to vytlačila, niektoré obce dostali z Envirofondu, takže zasa v tomto sú úspešnejší, ale nie sú to zasa sumy, ktoré že milión, hej. Takže nejako si to sa snažíme, aby sme dodržali to patričné rozpoloženie v rámci okresu. Takže prihlásil sa ešte Maťo Dudoň, asi ideš hovoriť o kultúráku. Dobre, tak potom aj ja doplním. Nech sa páči, Maťo Dudoň. Ďakujem pekne, ale predtým ešte som chcel sa opýtať vlastne občania tu v Sadov ma troška atakujú, že či by sa tam nedala vybudovať aj materská školka, pretože si myslím, že tam bude strašne veľa mladých rodín, aj teda už je. Len či sa neuvažuje nad tým aj tam vybudovať materskú školku? Myslím si, to, čo som hovoril, Maťo, pokiaľ sa podarí prepojenie tým mostkom, lávkou, hej, nie mostom, lávkou, z Turzových sadok cez Petrovičku a smerom, dá sa povedať, cez Gera, hej, smerom toto, takže nie je to taká vzdialenosť, aby to bolo dostačujúce. Je tam, zabudol som to priezvisko, zriadil pre mamičky s deťmi také centrum, kde si môžu dať kávu. Áno, však on bol s nami aj na tej grantovej komisii, on chcel nejaké granty, ale proste nemal to dobre pripravené, že Majkači, ako to bolo. Nemám pripravené. Ale ďakujem však, jasné, ale chcel som ešte ohľadom toho kultúrneho domu starého. Viete čo, je to strašne zanedbanom stave a pán dekan vlastne má také, nie že takú víziu, no chce to aj prenajímať, lebo dosť toho času teda finančne zabera, hej, a nič sa z toho není, len sa platí. Takže dá sa povedať, taká prvá etapa je tam tí sociálne miestnosti, no mysleli sme si, že to pôjde rýchlejšie, no ale už je asi naplnený 4. kontajner. Kanalizácia v katastrofálnom stave, v pondelok tam bola, dá sa povedať, cisterna z Povazkej, zaplatilo sa značne veľa peňazí a nič neúspešné, lebo je to zapkaté, buď sa bude musieť na novo tá kanalizácia robiť, to je jedna vec, ale ja som len chcel povedať, aj vy poslanci povedzte ľuďom alebo občanom, že vlastne majú troška strpenie, bude tam možno aj troška bordel, prašica. Je to troška nadúhom, tam aj tie inžinierské siete sa musia, není to zmapované, my sme s pánom primátorom aj s pánom dekanom tam boli, není nič, dá sa povedať, teda není nič, možno je, ale tí záznamy alebo tie staré podklady sú asi už není a treba to, dá sa povedať, aj všetko vytýčiť, však boli tam teraz aj plinári včera, aj tam ešte aj z oného, energetika zo Žiliny, takže z Tikomu, či tam niečo nejde, no a pomaly sa tu bude musieť dať, ako pán primátor naznačil, vodomery sú, dá sa povedať, v tých sociálnych miestnostiach, všetky tri, kultúrny dom, mestský úrad, aj zbrojnica požiarna dobrovoľná, takže sme sa bavili o tom, že či by sa to nedalo von presunúť, bude to isto lepšie aj pre mestský úrad, aj pre všetky tieto budovy, takže je to troška, je to na dlhšie, no. Je to zdevastované a keď bude sa občania pýtať, tak nie je tam nič, sa to nepredáva nič, treba to len, dá sa povedať, troška obnoviť, vynoviť. Je tam aj zámer, poviem to otvorene, Ľudská Krupová dala si na mesto podnet, do jakej výšky sa tam môže možno pristaviť, ale to je všetko len vízia do budúca, hej. Takže zatiaľ sa treba tieto veci dať do poriadku. Dobre, ďakujem pekne. Využil som čas, lebo sme išli rýchlo, si poviem veci. Takže, pani poslankyne, pani poslanci, aby som vám objasnil, ja som sa dohodol s pánom dekanom, zavolal som naše kolegynky, čiže celý čas už boli sme pozrieť priestory vlastníctva bývalého kultúrneho domu a myslím si, že sme našli rozumné využitie, že jasne, že aj pán dekan príjmajúci, birmovanci, ping-pong, že si ministranti zahrajú. Sme sa dohodli, že by, keď sa opravia tie sociálne zariadenia, lebo bez toho sa fakt nedá, takže by sme to mohli využiť na toto, aby bolo možno, že všetci spokojní, že by sme sa postarali o spolufinancovanie tých nákladov s kúrením a naše deti by mohli cvičiť, jasne, že ako som povedal aj jeho, hej, máme tu ešte v ruke. Takže vlastne ako keby sa časť toho kultúrneho domu, tá podstatná, vrátila pre deti, hlavne mládež. To, čo hovoril Mateo, oni sa pustili teda do tých sociálok a sú v katastrofálnom stave, takže Mateo, fakt sa narobíte. My tam máme ten priestor pred hasičskou zbrojnicou a kúsok k nimi je tam taký vyvýšený zbytočná zeleň, tak chceme to odstrániť. A keby sa tam podarilo presunúť tie vodomerní, by to bolo super a zároveň by sa ešte bola jedno parkovacie miesto. Takže toto chceme urobiť čo najrychlejšie. Maťo, ja som povedal aj pánovi dekanu, ja za to nemôžem, že nezavolal. Máme
skúsime aj my pomôcť s nejakými tými prácami, lebo sa to týka aj nás. Takže netreba sa bať zavolať, aby sme to dosiahli a potom si k tomu sadneme a predložím vám nejaký návrh toho spolufinancovania toho nájomného, aby to cirkev nemala čisto len na seba, ale sme si takto vzájomne pomohli, lebo naše dievčatá hneď zaplesali, či už celoči aj už, keď videli tie priestory na to cvičenie a ten priestor ako veľkostné. Hej. A vysvetlil som aj pánovi dekanovi, že pri tom, ako vlastne zabera Kaufland a Klokan, že tie kamenné obchody moc nepôjdu a videl sám aj ten prenájom a sme sa bavili. Keď budeme mať chodbu aj hore po schode, tomu možno, že je na prirobrenie, ale toto keď sme si rozdelili nejako, tak bude to mať zmysel a hlavne pre mládež. Lebo on má aj stretnutie s rodinami, nie je problém si tam dať stolíky, urobiť, hovorím aj naši chalani, títo si môžu večer zahrať ping-pong. Takže to využitie, myslím si, že má hlavu a petu. Takže toto chcem Maťo povedať, že sú tam rôzne ešte také nástrahy, čo sme nevedeli, ale pevne verím, že to spoločne zdoláme a budeme, zase sa preukáže spojenie našej cirkvi aj nášho mesta zmysluplné využitie tých priestorov. Takže Maťo, ďakujem veľmi pekne. Ja neviem, čo ešte by som povedal, Aťka ma informovala, takže môžeme ísť už na večeru. Ja vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za bezproblémny priebeh. Ako som povedal, že vždy je dôležité, keď sa gro tých vecí prejde cez komisie a mestskú radu, toto je potom jednoduchšie, ale niekedy sa stane, snažíme sa to aj s pani Trenovskou, aj s mojimi kolegami eliminovať, aby toho bolo čo najmenej. Takže chcem vám veľmi pekne poďakovať za dnešné jednanie a nech sa páči, všetkých pozývam na večer.